Postupná informatizácia verejnej správy spôsobila, že takmer každý rezort si budoval svoje vlastné informačné systémy a databázy. Keďže úrady si potrebovali medzi sebou údaj vymieňať, následne vzniklo množstvo individuálnych informačných kanálov. Takto vznikol obrovský a málo efektívny systém. Výsledkom je, že napríklad občania musia bežne dokladovať jedno potvrdenie aj na viacero úradov. Poriadok v tom má urobiť nový informačný systém centrálnej správy referenčných údajov. Ide o tie najdôležitejšie údaje o občanoch. V súčasnosti prevažuje spôsob komunikácie medzi úradmi a hlavne medzi rezortami tak, že jeden poskytovateľ buduje 40 prepojení pre 40 úradov. Tá zmena bude spočívať v tom, že projekt poskytuje platformu, ktorá vlastne vytvára taký datový hub, inými slovami úzol, v rámci ktorého tí, čo poskytujú informácie, tie informácie poskytnú na jedno miesto a konzumenti, ktorí majú oprávnenie zo zákona alebo na základe toho, že informácia je voľne dostupná, môžu z jedného miesta dostať informácie od rôznych poskytovateľov. Ak si budú organizácie verejnej správy efektívne vymieňať údaje, pocíti to aj občan. Napríklad nebude musieť dokladať jedno potvrdenie viacerým úradom. Informáciu o daňových nedoplatkoch potrebuje úrad vlády pri vybavovaní žiadosti o štrukturálne fondy. Tú istú informáciu potrebuje aj sociálna poisťovňa pri vybavovaní svojej agendy a treba aj ústredie práce a sociálnych vecí. Namiesto toho, aby finančná správa sa integrovala s 5 inštitúciami, túto informáciu môže sprostredkovať cez jeden kanál konzumentov, ktorých som menoval. Aby som bol ešte konkrétnejší, ak budete konateľom, ktorý žiada o príspevok, štrukturálny fond, nebudete musieť v blízkej budúcnosti priniesť z daňového úradu potvrdenie o vašich daňových nedoplatkoch, pretože úrad vlády túto informáciu dostane na vyžiadanie priamo z finančnej správy prostredníctvom centrálnej správy referenčných údajov. Snažíme sa zamedziť situáciám, kedy občan alebo firma poskytuje informácie verejnej správe, aby ich muselo poskytovať duplicitne. Systém ISCSRU dokáže aj do budúcna príjmať ďalších poskytovateľov alebo konzumentov. Daný systém je už vlastne na to pripravený, čiže následný rozmach výmeny dát pripájaním ďalších organizácií bude mať efekt lavinovitý alebo dominomino, ak chcete. Systém začne od novembra využívať prvých 9 orgánov verejnej správy, vrátane sociálnej poisťovne, finančnej správy, štatistického úradu či úradu vlády. Postupne by sa mali pridávať ďalšie, pretože efektívnejšia komunikácia znamená prínos aj pre ne. Pre samotných pracovníkov na úradoch to znamená zásadné zvýšenie efektívnosti. No a samozrejme pre štát a pre rozpočet zníženie nákladov na budovanie samostatných prepojení medzi veľkým počtom informačných systémov a zvýšenie rýchlosti pri pripájaní alebo pri sprístupňovaní nových informácií. Týmto projektom sa Slovensko pripája k lídrom z pohľadu výmeny údajov, ako sú napríklad Estónsko, Holandsko alebo škandinávske krajiny. Budovaním takéto infraštruktúry, ktorú Slovensko potrebuje, naplňame zároveň požiadavky interoperability administratívy Európskej únie. Informačný systém centrálnej správy referenčných údajov by sa mal stať v budúcnosti kľúčovou platformou medzi úradmi. Čím viac organizácií sa do systému zapojí, tým by mala byť komunikácia medzi úradmi navzájom, ale aj medzi úradmi a občanmi efektívnejšia.